Krajský súd v Prešove rozhodol, že ex-prezident Andrej Kiska je vinný z daňového podvodu a vymeral mu ročný podmienečný trest s odkladom na 2 roky. Voči verdiktu odvolacieho súdu sa už nemožno odvolať. Kiska čelil obžalobe z pokračovacieho prečinu daňového podvodu, vinu odmietal. Kauza súvisí so zaúčtovaním nákladov spojených s propagáciou Kisku pred prezidentskými voľbami v roku 2014. Kiska sa na súde nezúčastnil. Krátko po vynesení verdiktu zverejnil status. Citujem. Fico sa vyhráža nepohodlným sudcom disciplinárnym konaním a medzi sudcami zavládol strach. Inak si neviem vysvetliť dnešné rozhodnutie Krajského súdu, ktorý v tomto špinavom politickom procese neuznal naše jasné dôkazy o mojej nevine. V boji za očistenie môjho mena neprestanem, kým sa pravda neodhalí a dávame dovolanie na Najvyšší súd. Kiska je tak právoplatne odsúdeným zločincom. Trestného činu sa dopustil v súvislosti s financovaním svojej predvolebnej kampane v prezidentských voľbách. Je preto otázne, ako sa dívať na jeho prezidentovanie, keď v súvislosti so získaním tohto postu sa dopustil trestnej činnosti. Neváhajte sa zapojiť do diskusie. Ak sa vám video páčilo, budeme radi, ak budete odoberať náš kanál. Politika denne